5.5. 5. mája pripravené sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol s nemeckou ministerkou obrany Kristínou Lambrechtovou, ktorá je na návšteve Západného Balkánu, pričom včera pobudla v Sarajeve a zajtra cestuje do Prištiny. Po rozhovore mali na pláne aj tlačovú konferenciu. Vučić sa s ňou stretol hneď po návrate z Berlína, kde včera hovoril s kancelárom Olafom Scholzom a ministerkou zahraničia Annalenou Baerbockovou. Z Nemecka odchádzal prezident s naplánovaným termínom 13. maj, kedy budú pokračovať rozhovory medzi Belehradom a Prištinou. S ministerkou Lambrechtovou sa stretol aj srbský minister obrany Nebojša Stefanovič. Bilaterálne vzťahy zhodnotili ako veľmi dobré, ale stále existuje priestor na ďalší rozvoj. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová dnes v Sofii povedala, že kľúčom k regionálnej bezpečnosti sú diverzifikácia v energetickom úseku a práca na spoločných strategických zásobách plynu. Plynové prepojenie s Bulharskom je prioritou, pretože umožní dodávanie plynu cez terminál v Grécku alebo v Azerbajdžane. Podpísaná je už dohoda o začiatku výstavby plynovodu na území Bulharska, pričom v Srbsku sa s výstavbou začalo v januári a ministerka spresnila, že proces výstavby bude urýchlený a ukončený do konca roka 2023. Michajlovičová sa zúčastnila aj na stretnutí Juhovýchodná energetická tranzícia, regionálna spolupráca pre energetickú bezpečnosť, diverzifikáciu a tranzíciu a vyhlásila, že formovanie regionálnej pracovnej skupiny prispeje k zníženiu závislosti od jedného dodávateľa a ovplyvní zvýšenie energetickej bezpečnosti v regióne. Príslušníci správy dopravnej polície do 10. mája tohto roku realizujú akciu posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na odhaľovanie priestupkov, ide o vedenie motorového vozidla pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok. Akcia sa organizuje v 30 európskych krajinách, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Európy Roadpol. V rámci tohto v sobotu 7. mája sa bude konať akcia s názvom Alkoholový a drogový maratón, kedy polícia počas 24 hodín bude dopravu kontrolovať bez prestávky a na kontrolu budú použité všetky dostupné zariadenia na zisťovanie prítomnosti alkoholu alebo iných drog v tele. Podľa štatistiky, o ktorej hovoril minister vnútra Alexander Vulin, za prvé 4 mesiace v Srbsku bolo kvôli alkoholu vyradených z cestnej premávky vyše 17 500 šoférov, čo je o 40% viac než za rovnaké obdobie vlani a pod vplyvom psychoaktívnych látok zastavili policajti 850 šoférov, čo je až o 60% viac než vlani za prvé 4 mesiace. Pravidelne každý štvrtok sa v Starej Pazove koná veľký trh. Tržnica dnes bola plná ako za starých čias, aj keď kupci tvrdia, že tovaru je dosť, ale na všetko treba viac peňazí. Pozrieme sa na niektoré z cien. Staré zemiaky sa predávajú po 80 dinárov za kilogram a kilogram mladých zemiakov stojí 250 dinárov. Kilogram fazule stojí priemerne 350 dinárov, kapusta sa predáva od 80 dinárov vyššie, zelený šalát 50 dinárov, zväzok mladej cibule či redkvičiek je po 100 dinárov. Špenát, kilogram za 150 dinárov, tekvice sú po 100 dinárov, šalátové uhorky okolo 140 dinárov za kilogram. Paradajky stoja aj okolo 350 dinárov. Ešte ovocie, jablka od 40 dinárov po kilograme, banány 140 a jahody 350 dinárov. Pestrými farbami hýria predajné miesta s kvetmi, tu je v tomto období aj najviac nakupujúcich a okrem sadeníc kvetov sa veľmi dobre teraz predávajú aj sadenice zeleniny, pričom voľné s koreňom stoja 10 až 30 dinárov a tie v malom kvetináči okolo 50 dinárov. Vajcia stáli dnes od 15 dinárov vyššie. Kravský syr 400 dinárov za kilogram, orechy kilogram za tisícku a napríklad kilogram domácich koláčov. Na to potrebujeme z peňaženky vyčleniť 850 dinárov. Zelená plantáž Iva v Surduku je občianske združenie, ktoré zo svojho poľnohospodárskeho gazdovstva urobilo sociálny podnik. Práce na gazdovstve vedie defektolog, respektíve špeciálny pedagóg. Pracujú tu osoby s rôznymi poruchami v rozvoji a takto si zarábajú svoje vlastné peniaze. Vlani organizovali aj návštevy žiakov a čoskoro budú pokračovať s podobnými projektmi, kedy dvere otvoria aj turistom. Na gazdovstve žijú 3 rodiny s 2 malými deťmi a do všetkých prác sú zapojené 4 rodiny. Každý vie, čo je jeho prácou a navzájom si pomáhajú. Prebieha tu tzv. Zatvorený cyklus výroby, venujú sa zeleninám,
vrstvu pestovaniu lieskovcov, chovajú domáce zvieratá. Na farme je 25 kôz, takže vyrábajú aj kozí syr a ich gazdovstvo sa rozvíja. V nedeľu 8. mája v Novej Pazove v organizácii rezervných vojenských dôstojníkov Nová Pazova sa bude organizovať výstava fotografií a premietať sa bude dokumentárny film o legendárnej 72. brigáde srbského vojska. A to všetko pri príležitosti Dňa víťazstva nad fašizmom. Na podujatí, ktoré začne o 11. hodine, bude prítomný aj generál Milorad Stupar s niekoľkými kolegami z tejto elitnej vojenskej formácie. Vstup je voľný. Ostaneme ešte v Novej Pazove a dávame do pozornosti milovníkom kvalitných knižných titulov, že do polovice mája, presnejšie do 18. mája, sa v Novej Pazove koná mini veľtrh kníh na priestranstve pred Erste bankou. V predajnom stánku sú knihy z rôznych vydavateľstiev, ktoré už tradične vystavujú svoje najkrajšie a aj najžiadanejšie tituly. Organizátorom je knižnica Dositeja Obradoviťa. V rámci týždňa Červeného kríža od 8. do 15. mája Červený kríž Stará Pazova organizuje rad aktivít, medzi nimi aj zaznamenanie Národného dňa dobrovoľných darcov krvi, a to je 11. maj. Tohto roku sa tento týždeň nesie pod názvom Spolu robíme svet humánejším a v staropazovskej obci sa začne pravidelnou akciou darovania krvi v nedeľu 8. mája v Nových Bánovciach, kde transfúzny mobil bude stáť pred základnou školou od 9. do 13. hodiny. Kvôli potrebe krvi, najmä krvnej skupiny 0, vyzývajú sa všetci zdraví humánni darcovia s touto krvnou skupinou, aby prišli darovať krv. Samozrejme, vítaní sú aj ostatní. Na dnešný deň si pripomíname narodenie evanjelického farára, ktorý pôsobil v Starej Pazove, Vladimíra Hurbana. Narodil sa 5. mája v roku 1850 v Brezovej na Slovensku. Bol druhým synom doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Jeho príchodom na evanjelickú faru v roku 1875 v Starej Pazove začalo sa dlhšie pokojné obdobie. Slúžil tu takmer 40 rokov. Bol aj autorom cestopisov. S manželkou Augustou Štúrovou mali dve deti, céry Ľudmilu a syna Vladimíra, ktorého je známy pod skratkou VHV. Vladimír Hurban umrel v Starej Pazove 11. februára v roku 1914. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič sa prebojoval, a to bez odohraného zápasu, do štvrťfinále Mastersu v Madride, potom ako sa jeho súper Angličan Andy Murray kvôli ochoreniu stiahol z turnaja. V piatok bude podľa meteorológov polooblačné počasie, ale s prevahou oblačných intervalov slnka pomenej. Na teplomery sa hodnoty od minimálnej 13 vyšplhajú na maximálnych 26 stupňov. Mierny vietor zafúka z východu. A ešte meninoví oslávenci, Kvetoslav dnes a dve ženské mená zajtra, Hermína a Mina. Ak takých poznáte, nezabudnite im zagratulovať. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.